Takže ľudia, čaute, ja som MLG Mačko a vás opäť vítam u môjho ďalšieho videa z Clash Royale. Dneska tu nemám pripravenú pre vás ani facecam, pretože nejak mi to nejde tam dať. A dneska to bude taký divný part, že skúsime hack na Crown Chestu. Proste je to http://legendary.ep.sl a ešte plus jazyk taliančina. Môžeme si dať jeden battle, aby sme ho mohli vyhrať a potom vám poviem niečo o tomto hacku, čiže počas zápasu vám poviem niečo o hacku. Ja som tento hack zbadal niekde na nete, proste som si iba tak how to get legendary card som si napísal a proste vyhľadal som tam zrazu niečo, že free legendary code, tak som si to proste pozrel, ako to získať a potom som to napísal jeden raz do klanu, otvoril som Crown Chestu a padli mi iba guardi a nepadla proste žiadna legenda. No a proste potom mi tam jeden napísal, že to treba dať, tam ešte si musíme dať jazyk taliančinu. Dneska to ideme vyskúšať, len potrebujeme nazbierať ešte 3 korunky, čo bude asi dneska ťažké, pretože vidíte, tuto už trošku sa mi to nedarí. No darí sa mi ale potrebujeme 3 korunky. Ten hack proste, nie je to žiadny hack, ale keďže vraj keď to uvidí Supercell, keď si to pozrie do nejakého klanu, tak tam, keď to zbadajú, že vám zabanujú účet. No, máme taký šitný klan, že určite Supercell do neho sa pozerať nepôjde, čiže keď to chcete robiť, tak vytvorte si vlastný klan, kde máte minimál aspoň iba jedného člena a potom to napíšte a livnite sa. Samozrejme, nerobte to počas clan chesty, lebo nebudete mať clan chestu. No proste takto to nejak funguje na základe tohto. Akože nie je to zakázané, ale keď to uvidí Supercell, tak bude zle. Toto bola dobrá fireballka, ešte aj Goblin Barrel. No krásne to tam šľahol jak pán, ty vole. A ja hádžem tiež fireballku, ale to neviem na čo, úplne zbytečne, ale však elektro uberá veľa. No ešte sme sa chceli baviť ohľadom toho hacku. Proste skúšajte to. Ja neviem, mne nepadla ešte zatiaľ žiadna legenda, akože z toho hacku. Neviem, ako to funguje u vás. Či vám padla, či vám nepadla, to už je vaša vec. A keď padla, napíšte mi na môj Facebook. Padla mi legenda, napíšte normálne. A keď vám nepadla, tak povedzte, že je to oser. Že je to iba osera ľudí. Dobre, teraz log. No teraz sme urobili takú chybu menšiu v tomto zápase, že on má fireball, ale tomu nepomôže asi. Ale ja musím sa natargetovať do obidvoch veží, nech to hodí zle teraz. Dobre, ten goblin tam vzadu, easy, veža down. Takže toto bola sranda dosela. Môžeme ísť skúsiť takto na 3 ho dať. Potom ešte si tam dáme tu fireball. Dobre, asi sme ho dali na 3, neviem, tak nie. Ale aspoň túto väžu musíme mu dať dole a dali sme ho na 3, čiže máme Crown Chestu. A ideme to skúsiť, ľudia. Ľudia, teraz keď to pôjde, tak ja neviem, čo urobím, ale musí to ísť. No nemusí to ísť, ale keď to nepadne, je to oser. Takže počkaj, čo tu je. No a vidíte, tento tu už píše Casaman TV, tak toto nejak má vyzerať. Takže Languag je Italiano. A inak ešte vám pripomeniem, že keď chcete získať tú legendu, tak hrajte to v normálnych battloch. Nie v clan teda v 2v2 battloch, ani v clan battloch. No takže takto sa to píše, teraz pozorne sledujte. http legendary.ep.sl. Dobre, takže http legendary.ep.sl. A my sa môžeme ísť pozrieť, či je to pravda, ľudia. Keď mi padne legenda, tak máme 2000 goldov, môžeme si kúpiť exekucionéra na 2. Poďme, koľko je tam gemov, koľko sa skrýva, 2 gemy, 2 rerky, 17, to nič nepadne, ani hovno nepadlo z tohoto, takže vidíte, je to oklamanie iba, nedajte sa nachytať a užívajte si deň a dovidenia.